Toto, nej, toto je môj idol, Franky. Hehe. No, také vysielo si nás kúpil. Hehe, pozri sa, ako máš oblečené papuče na výpredaj ponošiek. No, neboj sa, raz taký smrazy budeš mať. Pohode. Chod do prdele! Jaj, Bože. Fú, jak som ubehaný. Vidíš, keby ti nesmrdia nohy, tak ťa aj zoberieme. Hehehe, neboj, umiem. No poď ty, debil! Na teba sa čaká. Nemáš euro? Choď preč! Čo mi chceš kradnúť auto? Pozri sa! Daj mu brade na papulu! Ti tie čierne vlasy vytrhám! Ja tvoje biele oči! Ja čierne, dobre! No! Dajte ho poriadne, byťte ho riadne na zemi, tu vás píš! Nie, nebij ma, ty debu. Vypadni! Lebo tam zabijem, ty špina! Ja som Michael Jackson! No čo pozeráš jak papoušek? Nechce sa chlapa boli. No. Toto čo je? To čo si mal v ruke? Mariška, mu konfiskujem. Dosík. Nemáš hamburger? Nie, ja som si dal hranovky. Nie. Daj. Nechutí? Hovno dostaneš. Nic si nevážiš. No co? Ti Esmeraldo. Či desperado? Ach, dementado. Dobre. Vieš, čo to hovorí? Chyť koňa za gule, vysere ti negrule. Čo? Chod do prdele. Ja chytám mamačky a vysere mi 2 omačky so sviečkou. Dve knedle? 2? Nie, 3. Dobre. Máš dobré boty. Ja viem. Čo je? Nemôže sa zasmieť. Vyzeráš ako Al Pacino. No teda ideme spraviť také žihadlo. No, poď. Otvorím kufor, no a vyber si na radičko, máš klus, francúzsky, a s tým sa nemôžeš boskavať, vieš, ak po francúzsky. No. Ja tak skúsne, ale devinka, no nie devinka, revolver, 16 kolde, nechceš? 250 eur dávajú, alebo kukuricu. Tu máš. Ono dostaneš, tu máš na guličky, ti dám dačo. Zabavím ti to sem. Alebo máš to niekomu ukazovať. Tak pinťur, nikomu to nesmieš ukázať.